atmosféra tam bola? Atmosféra tam bola výborná. Tak bolo to na neuverenie, ale tí Nemci napriek tomu, že mi nerozumeli ani slovo v podstate, lebo ja som im povedal Abend asi, alebo Ich kann nicht Deutsch sprechen a tým to pre mňa skončilo po nemecky. Potom Auf Wiedersehen som povedal na záver ešte. Oni sa zakažne rehotali, nech som povedal čokoľvek. Asi som sa im veľmi páčil, predpokladám. Lebo si ma tak aj vybrali podľa fotiek. Možno som mal niekde fotku nejaké zoznamovacie agentúry, ja neviem teraz. Takže ako atmosféra bola výborná. Tancovalo sa, ako keby sme hrali tu niekde v Piešťanoch, v Indiance alebo nejakej krčme na okolí. Presne rovnako. A ľudia sa bavili a smiali sa, napriek tomu, že nerozumeli tým textom. Tak ja som vždycky na začiatku, ja som úplne na začiatku povedal, že počúvať slniečko a nerozumieť tým textom, to je ako pozerať sa na balet v rádii. Čo už sa mi zdalo dosť dobré, tak a potom som im vždycky povedal pred každou pesničkou, toto je pesnička o chlaste, toto je o rajčinách a toto je o tom, že je lepšie mať nejakú holubavú posteli, ako ležať na cintoríne. A oni tomu tak porozumeli a už ako pochopili ten duch pesničky a sa tomu prispôsobili. Bavili sa ako naši.